Dobrý deň, ja sa volám Michaela Krídlová a pochádzam z malej dedinky na východe Slovenska, kde je úplne nádherná príroda. Sú tam zachované zvyšky posledného stredoeurópskeho pralesa, chodia tam jelene, zubre, môžete tam vidieť behať srnky a jelene brúji. A je tam veľmi pekne a to ma inšpirovalo k tomu, čomu by som sa chcela venovať v budúcnosti a o čom by som vám chcela teraz porozprávať. Môj podnikateľský zámer by bol vytvoriť nejakú cestovnú kanceláriu alebo niečo podobné, ktorá by sprostredkovala ľuďom z miest, ktorí žijú hektickým životom a ktorí by potrebovali na chvíľu vypnúť. A my by sme im sprostredkovali v podstate nejaký ten výlet, zážitok do prírody. Bývali by priamo u domácich, u nejakých starých babičiek, deduškov. Klientom ponúkame okrem ubytovania v penziónoch, chatách alebo u miestnych ľudí aj všetky služby spojené s výnimočným zážitkom. Zaistíme im bicykle, koníky, koče alebo sane, kajaky a loďky, poradíme im najlepšie trasy, zabezpečíme dopravu a stravu. Celý balíček je prispôsobený individuálnym požiadavkám zákazníkov. Našimi cieľovými zákazníkmi sú ľudia z miest, ktorí túžia po úniku od každodenného zhonu, chcú zažiť niečo romantické a vzrušujúce. Dobrodruhom cestujúcim na vlastnú pes zaistíme tie najnevyhnuteľnejšie veci, pre ľudí milujúcich pohodlie dokážeme zaistiť komfort a pohodu. Výsledná cena sa bude odvíjať od variabilných nákladov podľa služieb, o ktoré bude mať zákazník záujem, a od mesačných fixných nákladov, ktoré sú tvorené najmä z leasingu aut, hostingu webovej stránky a mobilného paušálu. Ziskovú prirážku plánujeme na 10 až 15%. Veľmi by som ocenila rady skúseného podnikateľa, odporúčania v oblasti stratégie, legislatívy a marketingu. Ako poďakovanie by som mentorovi mohla ponúknuť jedinečný výlet.